Chceš vedieť, prečo tvoje líčenie pôsobí ako maska a na dennom svetle vôbec nevyzerá prirodzene? V prvej časti sme riešili prípravu pleti a podtón make-upu. Púder je ďalší kameň úrazu. Nie je totiž púder ako púder. Toto je powder foundation, čo znamená, že ide o make-up vo forme púdru. Ak ho použiješ na tekutý make-up, získaš silné krytie, no minimálnu fixáciu. Niekedy je to vhodné riešenie pre problematickú pleť, ale ak chceš prirodzené líčenie, použij setting powder, ktorý fixuje make-up, absorbuje masnotu a predchádza roztečeniu líčenia. Pozor, menej je viac. Pre prirodzený look ho použij takto pod oči, na okraje nosa, bradu a čelo. Ak sa líčiš na umelom svetle, nevieš odhadnúť intenzitu, svetlo zhora často skresľuje a tvoje líčenie môže pôsobiť ako maska. Najlepšie je využiť denné svetlo a teda líčiť sa pri okne. Ak nemáš takú možnosť, odporúčam zabezpečiť v kúpeľni osvetlenie o teplote 5000 K, čo je najpodobnejšie dennému svetlu a je ideálne, aby ťa osvetľovalo spredu, nie